Medzinárodný deň žien pripadá každoročne na 8. marec. Tento všeobecne uznávaný sviatok oslavila aj galéria Miloša Alexandra Bazovského. V roku 2017 sme s pani riaditeľkou galérie vymysleli program k Medzinárodnému dňu žien, ženy v galérii, a tento rok sme sa rozhodli v tom pokračovať. Toto podujatie sme pripravili nielen pre naše návštevníčky v rámci Medzinárodného dňa žien. Už minulý rok sme tu mali podujatie ženy v galérii a návštevníkom sa veľmi páčilo, a preto sme tento rok chceli vymysleť niečo iné. Obaja páni mali počas večera čo povedať. Zaujali vtipným a pútavým rozprávaním aj na tému Sviatku nežných pohlaví. Ženy trenčianske, tak nielen trenčianske sa mi páčia. Možno som v menšine, čo sa týka umeleckého sveta, ale nemôžem si pomôcť. Myslím, že Sviatok žien by mal byť každý deň, pretože ženy, bez žien by sme tu sami chlapi moc toho nezvládli. Takže treba si ženy vážiť nielen v tento deň, ale v každý bežný deň, aby ženy pocítili, že si ich vážime, že ich máme rádi a že nám stoja za to. Dnešný večer bol pre mňa krásnym zážitkom. Boli tu dvaja charizmatickí muži, ktorí hovorili úprimne od srdca, bolo to nestrojené, prepletené krásnou hudbou, interpretáciou. Tento klavír, čo tu je a stojí tu častokrát len ako krásny kus nábytku, dnes ožil pod rukami Mila Krála a bol to pre mňa nádherný zážitok. Bol to veľmi príjemný večer, páni sú veľmi šikovní, nielen herci, ale aj muzikanti, a bolo to naozaj očarujúce. Ďakujem galerii Bazovského, že pripravila pre nás ženy takýto krásny večer s Milom Králom a Marekom Kašbergom. Treba si pripomínať hlavne, že prečo to vzniklo, a vzniklo to preto, lebo sa ženy dožadovali svojich práv. A to dnes silne vo svete, poďte sa, čo sa deje v Španielsku, okrem toho celá tá kampaň Me Too. Takže myslím, že ešte to nedosiahli, aj keď už to ženské hnutie má vyše 80 rokov. A ja im držím palce a budem sa snažiť im vychádzať v ústretí. Prítomnosť charizmatických hercov dnes na tomto podujatí je takým malým darčekom pre ženy, ktoré dnes prišli do galérie. Osláviť 8. marca znamená pripomínať si potrebu rovnosti príležitostí žien a mužov a predstaviť si svet, v ktorom si ženy a dievčatá môžu byť isté, že na ich názoroch, hodnotách a snoch záleží. Pre Západoslovenskú televíziu Radka Lukačovičová a Peter Horniak.